Písmo. Kde ide človek, chodí? Akvo písmo, prosím. Nemi to Čakaj, ja to idem voľako. Robuješ voľako takto, prečíta, pozri sa, spíš. Ja okuláre, tu sa voľa, neviem, či bude o tu dosť. Nenačí mi Kto? viacej ani jeden účet, ani ty, Ani ja? ani ten, čo prišiel. Ani za elektriku, ani za nič, ani toto písmo, ktorú mi poslal. Aj to písmo, aj všetkého mi je už dosť. Všetkého je dosť. Ja to aj potom ešte porozonášať vystigne, ale... Poďečku noha. Či máš okuláre voľaké? Vôbec nemám nič. Čakaj. Drahý Ďuri, je pravda, že sme sa nevideli dávno? No, nepočuli, som ti nepísal. Moja Lili, malá, si kúpila nový automobil. Aj tak, ja som sa preselil tam na Floridu a som sa setil na teba, že u vás je ani tak zle, ako čo vyzerá. Tak ti posílam teraz eno $5000 vyplaty račúnik.